Ahojte, a ako som vám slúbil v poslednom videu, dneska som si tu prichystal tieto 4 krabičky, v ktorých sú naozaj pekné a zaujímavé kúsky. Ja sa na ne už veľmi teším, pretože som na ne dlho čakal, no a vy sa máte teda na čo tešiť, takže poďme sa rovno pozrieť bližšie na to, čo mám v týchto krabiciach. Takže idem rozbaliť prvú krabicu. No a je to teda tento model Toyota Trueno AE86 zo série Boulevard v takejto krásnej farbe Adven. A mne sa táto značka veľmi páči, poslednú dobu som začal kupovať modely práve od značky Adven, vyzerajú fakt super, no a táto Toyota ma veľmi potešila. A keďže v tejto sérii sa samozrejme nachádza viacej modelov, veľmi pekný je aj tento Mitsubishi Lancer, ale nechcel som kupovať celý set, ale len túto Toyotu, takže teraz mi prišla a vyzerá fakt super. Dobre, teraz prejdeme na druhý balík. No a tu nám môžete vidieť dva takéto krásne autá od výrobcu Greenlight. Je to Ford Mustang Eleanor, je to filmové auto z filmu 60 sekúnd. Tento film je super, ja ho aj odporúčam pre vás, ktorí máte radi filmy s autami. Hrá tam Nicolas Cage a pokúša sa ukradnúť práve túto Eleanor. Naozaj veľmi pekný filmík a takisto aj veľmi pekné auto. No a tento Mustang v tejto sivej farbe je vlastne klasická verzia a potom tu môžete vidieť tento zelený. Je to tzv. Case car, čiže vlastne je to limitované autíčko od Greenlight. Je to niečo ako Super Treasure Hunt u Hot Wheels. Môžete vidieť, že má takú zelenú metalickú farbu aj na kolesách, aj na karosérii. No a týchto modelov sa nachádza len pár v celej tej sérii, takže ja som veľmi rád, že sa mi podarilo kúpiť bežnú aj túto case verziu, veľmi ma to potešilo, no a model vyzerá naozaj parádne. Poďme sa teda pozrieť do tretej krabičky. Priznám sa, že už ani presne neviem, čo všetko v tých krabičkách je. No a tu už môžete vidieť, že mi prišiel opäť krásny model vo farbách Adven a je to Mercedes-Benz, je to G63 AMG 6x6 a výrobca je Era Cars. Takisto veľmi ma potešil tento model a som zvedavý, ako tento Mercedes vyzerá. Je teda balený v takejto krabičke, no a opäť, ako som už spomínal pri tej Toyote, aj tento model je v týchto značkách Adven, takže sa určite hodí do mojej zbierky. No a druhý model, tu mám takúto krásnu Chevy Impalu od výrobcu Autoworld. Týchto modelov som niekedy mal viacej, už je to dlhšia doba, čo som Autoworld nekupoval. Je to limitovaná edícia 1 z 3600 kusov, Mio Exclusive a vyzerá fakt super. Je to teda takto upravený lowrider, v balení nájdete aj takúto krabičku, je tu aj takýto panačík, no a samozrejme nesmie chýbať Impala, veľmi krásne farby, tieto modely od výrobcu Autoworld vyzerajú fakt super, takže opäť aj nejaký takýto kúsok pribudne do mojej zbierky. No a táto posledná štvrtá krabica, v nej by sa mali nachádzať autíčka od Hot Wheels, takisto veľmi pekné, takže poďme na to. No a v poslednej krabičke sa nachádzali takéto krásne bone shakere, je ich spolu 5, 4 z nich sú ešte pekne v blistroch, dokonca mi prišli aj v krásnych protektoroch a musím povedať, že prvýkrát vidím teda naživo protektor aj na takúto malú kartu. No a tu nás sa nachádza teda
Takýto modrý Bone Shaker má číslo 2 a je takisto zo série Hot Wheels Race Team. Mne sa tá séria páči a snažím sa ju postupne zozbierať celú. Potom mi prišiel aj jeden takýto žltý Bone Shaker, ktorý je vybalený. Takisto má takto na boku číslo 2. Ďalej tu mám týchto dvoch Bone Shakerov na veľkej karte. Jeden je v takejto čiernej farbe, takisto s číslom 2, no a druhý má modrú farbu. Ide vlastne o teda rôzne farebné variácie. No a asi najväčšou peckou, ktorú tu mám, je tento Bone Shaker. Je to verzia Super Trash Hunt, ktorý vyšiel k 50. výročiu značky Hot Wheels. Vyzerá naozaj úžasne. Ja vám ho ukážem aj bez tohto protektoru. Tá karta je takisto v dobrom stave, nie je nijak pokrčená ani zlomená a tento model nemá zo spodnej strany plamienok, takže ho vlastne ani nerozoznáte. Môžete len vidieť, že má teda gumené kolieska, je celokovový a má takú trošku tmavú modrú farbu. Vyzerá naozaj super. Okrem toho v tomto sete sa nachádza ešte aj Ford Escort a opäť patrí to teda do série Hot Wheels Race Team, ktorú teda naozaj veľmi zbieram a už mám doma nejakých pár desiatok týchto modelov. Takže to bolo teda posledné autíčko z týchto unboxing krabíc. Bone Shakery sú fakt úžasné a veľmi ma potešili. Tak toto boli moje novinky z unboxing videa, ktoré som mal pre vás pripravené. Po dlhšej dobe mi prišli naozaj veľmi krásne Greenlighty, Autoworld, Era Cars alebo tieto krásne Bone Shakery od Hot Wheels. Je to teda taký mix rôznych autíčok. Mňa to veľmi potešilo, lebo už dlhšiu dobu som neotváral takéto modely a priznám sa, že v krabici už boli dosť dlho, takže som rád, že som ich konečne vytiahol. Ak sa vám niektoré z týchto aut páčilo, určite mi dajte vedieť do komentára. Ja sa veľmi teším, keď budem pripravovať ďalšie videá. Dúfam, že aj vy. A zatiaľ sa s vami lúčim a prajem vám pekný deň. Čaute.